Psík, ktorý mal byť už dávno mŕtvý, si žije ako kráľ. Nie je to rozprávka, ale realita. A to vďaka dobrovoľníkom z karanténnych staníc. Okrem toho, že týrané a nechcené tvory zachraňujú, hľadajú pre ne aj nové domovy. Pes, ktorý už mal byť dávno mŕtvý, si žije ako kráľ v posteli, chodí na prechádzky, je oblečený. Naozaj je to také, že človek si povie, idem ďalej a robím to s takou ochotou a s takým nadšením. Veterinárna lekárka za 16 rokov praxe zažila všeličo, no stále sa objaví prípad, ktorý vie prekvapiť. Jedným z najžalostnejších bol stav trojmesačnej Wendy. Bolo v totálne zanedbanom stave s demodexom, dehydratované, vyhladnuté. By som povedala, že až na pokraji života. Malo tam už pomaly aj v naškrabaných miestach larvy múch. Tento prípad je jeden z najhorších prípadov doposiaľ, s akým sme sa stretli. A takto si Wendy žije dnes. Karanténna stanica je v Humennom 3 roky. Za ten čas sa im podarilo zrealizovať stovky úspešných adopcií. Hlavne do Českej republiky. Sú to veľmi dobré domovy. Podarilo sa nám aj do Nemecka, aj do Švajčiarska, aj do Rakúska. Neraz sú pritom privolaní k na prvý pohľad beznádejnému prípadu. Je zrazený pes, ktorý má vonku vnútornosti a treba ho utratiť. Zadnú labku odstranili sme ju, amputovali a Timotej sa volá tento psíček. Má veľmi krásny domov, žije si v byte, spí na posteli. Je to úplne že šťastný psíček. Nové domovy dôkladne preverujú. Aj temperament psíka sa musí zhodovať s temperamentom majiteľov. Ak adoptujeme handicapovaného psíka, samozrejme ten majiteľ musí počítať s tým, že bude mať najmä tomu aj do budúcna nejaké zvýšené náklady. Na prvom mieste je pre nich stále záchrana života. Pôvodná majiteľka tejto sučky povedala, že ju majú utratiť, lebo nemá peniaze na starostlivosť o ňu. Sally sa pritom väčšinu života potulovala po dedine s nádorom mliečnej žľazy. Naozaj pokorne za nami kráčala do auta, až by som povedala, jej tak slzy tiekli. Samozrejme, eutanázia v tomto prípade takisto nepripadala do úvahy. Fenka sa zoperovala, podarilo sa nájsť jej domov. Žije si naozaj v tých najlepších podmienkách. Človek si vie pomôcť sám, ale to zviera si same nepomôže. Keď si porovnáte teraz, kde žijú v krásnych ružových pelieškach, preto to robíme. Psík, ktorý bol zablšený, zašivavený a vidíte, že on chodí na dovolenky s tými ľuďmi, leží v posteli, častokrát mi vyjdú slzy. To je najväčšia odmena. Z Humenného Jana Veľasová, televízia Joj.